Pane, viete, kde je pretek? Aha, že tam, hej. Dobre. Čaute všetci, vítam vás pri novom vlogu. Vítam vás z pretekov. Pretekov, ktoré sa konajú na Seleške. Alebo na Seleške, to je jedno, neviem. Slovenčina mi nikdy nešla. Takže vám ukážem dneska nejaký priebeh celých pretekov. Ukážem vám autička, jak tu lietajú, jak... Dneska nám tu praje počasie akože veľmi výborné. Také leto by som povedal. Minus 40. Dá sa opaľovať, aj slnko svieti. Vôbec neprší. Vôbec nie je zima. Ideme sa aj akurát prihlásiť. Teda nie ja, ale tým sa ide prihlásiť, aby mohli odštartovať pretek. A ideme si aj pozrieť trať. Dneska to bude veľmi blatné, veľmi snehu budem špinavý, jak... Nevyjadrujem sa. Teším sa, ako tu pôjdu dneska auta, teším sa, ako pôjde môj tím. Tu môžete vidieť nejaký taký retarder, keď sa pôjde. Tu sa bude brzdiť. Tam sa ide aj taká rovinka, tam sú auta, vám ukážem. No ja som sa išiel prejsť, takže som od aut ďalej. Tie príjazdy sa veľmi teším, akože, ako niektoré auta skončia. Môže, že tu dopadne super. Ja síce dneska nepretekám, pretože auto mám rozobraté, auto sa pripravuje na sezónu. Takže bohužiaľ dneska to nevyšlo. Nemám na čom ísť, možno na kolobežke, alebo na bicykli. Aj keď no. Start začne asi o takú hodinku, predpokladám. Kde je to slnko? Kde? Čakal som leto. Nie toto. Dážď a hnoj. Prvý pretek organizuje BG Autosport. Je to super tým, ktorí vedia to organizovať. Vedia dobre urobiť pretek. Takže teším sa na to, ako to tu je. Teším sa aj na trať. Girl, you got that fire, I breathe. So don't let go, just ride with me. Hands on me like gravity. Let's get lost in ecstasy. Hands on me like gravity. Teká do auta. Prečo? Záhada. Noro, že aj nám sa teká do saxa. No a sedím na hlavu mi kapčica. No, To máš padenie v lete. no, ale v lete neprší. Dobre. No, predstav si toto. Vidíš, Milan? Cítim to na pána. Dneska to bude husté. Dneska to pole to istí dneska. Cítim to tak, že cítim, že mi je zima. Cítim sa tak, že cítim, že mi je zima. To je múdro dňa. Trime! Začína sa rally. Stačí auto. Ty kokos, do takého snehu som vošiel teraz. Ale mám tu pekný výhľad. Takže tu je celá trať. A tuto štartujú. Takže tu budem natáčať. Už pomaly pôjde aj MK, aj Noro z našeho týmu. To, že neskončia v poli. Lebo akože ja vyťahovať takej bunde a také mikine krásnej. Ja síce krásny nie som, ale pôjde. Akorát som tu mal problém, že som sa skoro zadusil vlastnou slinou. Skoro som tu zomrel. Ja som Chuck Norris a prežijem všetko. Pointa toho natáčania tých pretekov je tá, že chcel by som vám nejak ukázať ten motošport, aj také tie amatérske preteky, ktoré sú pre každého. Nie je to náročné. Čo sa týka auta, že nepotrebujete mať rám a zbytočne veci, ktoré musia podliehať nejakým normám. Tu môžete prísť úplne s hociakým autom.
na nech je aspoň nejak technicky spôsobilé. Nie sa rozpadne počas cesty, keď zaradíte jednotku a sa rozpadne, budete ako Flintstonovci. Odporúčam takéto preteky a hlavne v zime, lebo nenormálne skúsenosti. Ja sám za seba hovorím, že mne to dalo veľmi veľa. Odporúčam či v lete, či v zime. Lepšie sú v zime, lebo predsa sneh, bláto, sa to viac naučíte. A potom v lete ste už vypilovaní a viete ísť bomby totálne. Chodím už 40 km, mám nabehaných minimálne, už som jak starý dedo na krandači. Zamrznutý som jak ten debil. Prsty mám more až v ríti, aké sú zamrznuté. Nové si ich môžem odlomiť. Ešte supco. Tu aj Mitsubishi, Nishiaka poriadneho. On vlastne mal prejsť dookola, nie? Okolo tých gum. Či? Okolo tých gum mal prejsť. Dobre na tých amatérských pretekoch, že ešte sa nerobia tie rozdiely, že kto vie, aké má auto, kto ako vyzerá, kto aký má tým, že sa neriešia takéto sračky. Proste každý príde, je tu priateľský, ako napríklad na slovenskom rally, čo sa užívajú tie veľké preteky, tam to je také, že tí najväčší, alebo takí, čo si myslia, že sú polobohovia, alebo neviem aká riť, majú hore nos, neviem, strašné to je, ani človek sa k nemu neozve ani nič. Napríklad to SRP, čo sme my, ako sú výnimky v majstraku, to sú ešte v pohode, ale v SRP sme všetci úplne v pohode, kamarátsky, to je úplne niečo iné, nedá porovnať, aj toto amatérske rally je to super. Taká v úvodzovkách rodinná atmosféra, že celé to rally sme ako jedna rodina a je to super. Ja sa idem najesť, zložerem im tam všetko, čo posledné majú, dúfam, že všetko mi vypredali, nebudú Kauflandu, sa mi nechce ísť. A skyluje sa to v nejakej hmle, pretože nič neuvidím. Keď nič nevidím, tak som slepý. Vlastne hej, no. Čo si prosím, jeden kette langus, scheite stevtlus, a poprosiť si to po maďarsky sa musí. No prepáčte, no. Jeden langus kolov, ďakujem.
vlasy. Jak vyzerám? Jak nejaký buongiorno? Ale hučíš. Takže čaká nás už len vyhlásenie za prvé, druhé, tretie miesto. Noro skončil tretí, sa mi zdá, v junioroch. A MK skončila prvá v ženách. Som veľmi rád, že to takto dopadlo. Trať ste nevideli celú. Bola to náročná trať, bola to veľmi šmikľavá trať. Mne sa pretek veľmi páčil a bolo to super. Vymrzol som jak jeden, ale stalo to za to. Pocit po dnešných pretekoch. Dneska super, okrem prvej jazdy, prvá sa nepodarila, ale ostatné boli perfektné, mi príde. Posledná bola najlepšia. Vlastnejšie. Auto vydržalo, Norbert vydržal, nemusel som ho byť po hlave. Počúval, došli sme, bolo to perfektné. Bolo to super, užila som si to a všetko išlo podľa predstav. Janko? Krásne preteky, začali sme na snehu, sme prešli až do plata po suchý asfalt. Všetko vyšlo super, sme spokojní. TP3? P1? Juniori. Pomaly budeme končiť, no. Takže ďakujem, že ste to pozerali. Uvidíme, čo bude ďalšie. Či nejaký pretek. Majte sa pekne všetci a čaute. Vôbec nie som mokrý. Vôbec nie som mokrý. Ideme domov s prvým miestom. Oh, yeah. To som dala jak spí.